V úvode tretieho plánovaného zasadnutia mestského zastupiteľstva v Poprade si nielen poslanci priamo v zasadačke mestského úradu, ale aj verejnosť prostredníctvom nášho priamého prenosu vypočuli nepríjemnú správu o rušení desiatok pobočiek Slovenskej pošty na Slovensku. Dve z toho padnú za obeť aj v Poprade. Na základe prezentovaného je tento krok nevyhnutný. Viac v našej reportáži. Slovenská pošta zrušila na Slovensku doteraz v rámci transformácie približne 70 pobočiek. Povinných má byť 800, no je ich v skutočnosti dvojnásobok. Situácia je podľa generálneho riaditeľa Slovenskej pošty Martina Ľuptáka neúnosná a tieto nepopulárne opatrenia urobiť musia. Slovenská pošta žije len z toho, čo si zarobí. Viete, pred 20 rokmi Slovensko malo zhruba 350 miliónov listov a balíkov málo. Mali sme 1600 pošt a 5000 poštových zručovateľov a 2500 prehradkových zamestnancov. Tento rok bude asi historický zlom. Prvýkrát Slovensko prepadne pod 100 miliónov listov. A my máme stále 1600 pošt, stále 5000 zručovateľov a stále 2500 prehradkových pracovníkov. Táto situácia je neúnosná pre nás. Poprad má nadštandardne veľa pošt. Povinné pošty v Poprade sú 3. Vy ich máte 8. Rušíme tie pošty, ktoré sú najmenej využívané. Po dlhom rokovaní s vedením mesta sa Slovenská pošta rozhodla zrušiť dve pobočky, i keď mali byť až 3. Určite sa zruší tá pri nemocnici, no za obeť padne aj pobočka v Matejovciach. Nie však z dôvodu transformácie, príčinou je chátrajúca budova. Dokonca my by sme tam už z pohľadu inšpektorátu práce, my by sme tam už dneska nemali byť, už je nebezpečné tam byť, aby tam chodili občania, aby tam pracovníci pošty sedeli. Keby tá budova bola v technickom spôsobilom stave, tú poštu sme plánovali zanechať a boli by zrušené iné dve pošty. Toto není chyba ani vedenia mesta, toto je jednoznačné rozhodnutie vedenia Slovenskej pošty. Ponúkli sme na tom rokovaní a sme sa išli aj pozrieť aj našu budovu, kde je mestská polícia a kde máme obvod. Boli sme ochotní poskytnúť aj túto budovu, ale Slovenskej pošte to nevyhovuje. Redukovaný tak bude počet kamenných pobočiek, ale služby ostávajú zachované. Viac kompetencií však už teraz majú samotné doručovateľky, ktoré chodia za ľuďmi osobne. My celú túto aktivitu z priehradok prenášame na poštové doručovateľky a na poštových kuriérov. Čiže ja to hovorím, milí občania, otravujte naše poštárky, otravujte takmer všetko, čo za priehradku vybavíte u pani poštárky. Vedenie pošty deklaruje, že tak ako pobočky ruší, v budúcnosti nevylučuje ani ich obnovenie. Na teraz sa však v Matejovciach iné riešenie nenašlo, čo mrzelo každého v sále počas zastupiteľstva. Ja verím tomu, že sa podarí tie Matejovce nejako vyriešiť, lebo naozaj skôr by som prijal zrušiť poštu niekde v inej časti Popradu, kde sú blízko seba, kde ľudia vedia prísť aj peši. Ale Matejovce sú naozaj vzdialenejšia časť a myslím si, že tá pošta tam patrí, bola dosť veľmi využívaná. K nepopulárnemu kroku došlo teda v nevyhnutnom prípade. Ako náhle budú možnosti, pošta sa do Matejoviec vráti. Zrušené však budú v Poprade tak či tak dve pobočky. Druhá na rade je s najväčšou pravdepodobnosťou, tá vo Veľkej.